potom videl som kometu padnúť, hovorí, budeme mať šťastia. Ale to bola dobrá. A neveril som mu potom, že oni ma zvábili, že oni videli jelene, že idem tam a on si tam dvoch strelil. A spolu sme boli celé. Ráno prišiel, mňa že To je však níže, je jeden kývý bol. A jaký je tmavý, čo? koľko odbehol? To nebol taký. Vieš, ako bol, tak stála vetreska, tento bol panutý tu. A on ho začal hľadať, že smerom tam. A on takto obešla pred vetreskou, lede bol len nemal som 2 zapaté, no skoro pošlapali. Priateľov, na toto nezabudnem tak ľahko. Toto teda, ale aj s tým mesom, to ste postrali, teda toľko to. Ja som ma už nevedem. Ja nepoďme, lebo práve mama sa nevedem. Ja som mal, keď budem môcť poprosiť, tak toto aj to Ja viem, že keď musíte báť, aby dbáť, ale čo je teba? Ja to počujem, lebo sa ani sám už nebolo dosť chlapi, však už Aj po jednom ešte, Prahovo. celú noc, celý ešte deň. Kapurkovo, ako sa na východe vraví.